Chcela by som vás veľmi pekne a srdečne privítať na novej Fyzioklinik. Je to poradí tretí update, by som povedala. Začali sme vlastne na Karpatskej ulici. Keď som tu tak prešla si niektoré tváre, tak na tej Karpatskej ulici sme sa videli prvýkrát. Je to úplne úžasné, že tu vlastne sú aj ľudia, ktorí s nami takto dlho zotrvali. Dôvod, prečo sme tu a prečo sme to začali, je ten, že asi v 19 rokoch mi povedal, že počúvaj, že ja som už prešiel všetko. Všetky nemocnice a kliniky a všade som aj robil kade-tade a proste stále mám pocit, že viem to robiť inak. Viem to robiť nejak lepšie, viem to trošku zlepšiť. Čo sa týka tej kliniky, možno ste si všimli, že tá jedna časť, kde sme aj teraz, je viac smerovaná k tej klinickej, k tej ambulantnej časti. A tá druhá časť je zase venovaná viac tomu vzdelávaniu a tým skupinovým veciam a naozaj, že cítime, že máme aktuálne tú silu, aby sme dokázali sem priniesť zase nové metodiky, zase nové techniky, technológie. Veľmi, veľmi pekne chcem poďakovať vám, našim klientom, ktorí stojíte za nami, ktorí nám, lebo ja si myslím, že máme najlepších klientov, ja som to už niekomu hovorila, máme najlepších klientov podľa mňa, pretože to sú ľudia, ktorí nám veria, ktorí proste s nami zdieľajú aj to zlé, aj to dobré. Sú to častokrát ľudia, ktorí nám pomáhajú. No, možno ste zachytili aj to, že existujú nejaké, trošku nazvem to, že iné prístupy k tej liečbe. Veľa z vás, ktorí v podstate nás poznajú, zažili, že tie kvázi naše terapie sú trošku iné, ako sa bežne s nimi človek stretne v zdravotníctve. Ten náš prístup je hodne komplexný a toto je taká vec, ktorú by sme chceli ešte do budúcna viacej ako keby podporiť a ešte viac ju ako keby prehlbiť. Čiže naším cieľom bude teraz v tých najbližších v podstate mesiacoch, možno že rokoch, spraviť taký režim, aby sa tá terapia ešte viacej adaptovala na dnešného moderného človeka. Ďakujem pekne ešte raz.